Dobrý letný podvečer, milé priateľky, milí priatelia. Vítam vás pri sledovaní jedného z nových vydaní tohto ročných historického kabinetu, ktorý pripravuje nová Cvernovka v spolupráci s vydavateľstvom Hadart. Tento rok sú tieto témy venované tým ideológiám, ktoré významne formovali 20. a 21. storočie. Postupne sa dostaneme cez tie, ktoré ste veľmi dobre mnohí dokonca aj zažili, ale ešte predtým začneme tou najvýraznejšou slovenskou, alebo nazvime, že čírou slovenskou ideológiou, aj keď uvidíme, že či nemala nejaké presahy, vplyvy, pôvody aj zahraničného charakteru, minimálne možno inšpirácie alebo motivácie. A budeme hovoriť o ľudáctve, ktoré nenájdeme ani v Nemecku, ani v Španielsku, ani v Dánsku, ani v Latinskej Amerike. Nájdeme ho iba na Slovensku a je to taká naša ideológia, taká naozaj pravá slovenská ideológia. Jeden z tých mála historických brandov, o ktorom môžeme povedať, že ho nedoviezli ani Valasi z Rumunska, ani Nemci z Osaska, aj keď to všetko nám už dnes povie historik a germanista Miloslav Sabo z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, autor viacerých významných publikácií a toho času, myslím, Miro, pripravuješ dokonca prehľad, ak som tomu dobre porozumel, dejín prerušenia umelého tehotenstva na Slovensku. Tak ahoj, vitaj, ďakujem pekne. Odovzdávam ti slovo, pretože náš model je taký, že náš host povie vždy, urobí taký krátky exkurs a potom bude nasledovať diskusia. Takže vítaj ešte raz, voda, mikrofón si vybavený, nech sa páči. Ďakujem za predstavenie, alebo ďakujem v prvom rade za pozvanie, za možnosť podeliť sa s ľuďmi, ktorých to zaujíma, ktorých zaujíma história, ktorých zaujímajú také tie najnovšie dejiny, moderné dejiny, podeliť sa o to, čo som sa o nich dozvedel ja, čo si o nich myslím. Téma je jasná, nemusím to opakovať, čo si povedal. Téma je ľudáctvo. Celý tento seriál má také to, čo spája, ako tento seriál je ten pojem ideológia. Čo je zaujímavé, pretože väčšinou, keď ľudia sa rozprávajú o histórii, keď sa chcú niečo dozvedieť, tak ich zaujímajú fakty, to, čo sa stalo. To, čo vieme, dátumy, ale tu sa chceme rozprávať o ideológii a to je taká hraničná disciplína. Hej? To je niečo, k čomu sa vyjadrujú často ani nie historici, ale dajme tomu politológovia, pretože je to o myslení. Hej? Tá idea, ideológia to tam znie. Je to v podstate o politickom myslení, ale nie nejaké suché modely, tabulky, grafy, ale je to naozaj myslenie historické, naplnené tým, čo sa naozaj stalo. Takže to chcem len povedať, že prečo som tu ja ako historik a prečo to nejak trochu zdôvodňujem. Čiže je to niečo na hranici medzi, dajme tomu, politológiou alebo dajme tomu aj historickou sociológiou a históriou. Ale teda ja sa k tomu budem vyjadrovať ako historik, čiže nikoho nebudem strašiť nejakými suchými grafmi, poučkami a tak ďalej. Ľudáctvo. Povedal si, že to je niečo naše, niečo, čo je naozaj naše. No ja by som to hneď aj začal spochybňovať práve tým, zamyslíme sa nad tým, čo to vlastne hovorí ľudáctvo, čo je ako taký slovný základ toho celého, je ľud. Áno, ľud. A ľud ako politická kategória je už niečo iné. Hej? Keď povieme ľud, hovoríme o politike alebo o histórii a vyskytne sa tam niečo ako ľud, tak spozornieme, pretože čo to je? Hej? Naša západná civilizácia si všetky tieto pojmy bere buď z gréčtiny alebo z latinčiny. A v tomto prípade máme aj to. Pretože ľud, grécky, demos. Aha, čiže je to dokonca v základoch demokracie.
je, ktorá sa odvoláva ako forma vlády ľudu. Ale ľudáctvo zjavne, to už všetci nejak trochu tušia, vzhľadom na tú históriu, že to nebola história, ktorá nejak má veľa spoločné, alebo nie len, a nakoniec už vôbec nie s demokraciou, ale s niečím iným. A to tu tiež často rezonuje, a ja to chcem na úvod trošku spomenúť, a to je populizmus. Populus, to je zase iné slovo, ktoré ten ľud označuje. A teraz sa musíme pohybovať niekde medzi tým. A čo poviem ako druhé, popri tomto, alebo po tomto nejakom takom, dajme tomu až etymologickom alebo pojmovom úvode, je, že to ľudáctvo nie je nejaký monolit, niečo, čo sa týka, dajme tomu, s čím si ho samozrejme väčšina ľudí dneska stále spája, slovenského štátu, ale to je jav, fenomén, ktorý je starší. Hej? Ten už má korene niekde inde, v inej dobe, ale práve v tejto dobe je to dôležité, to ľudáctvo, pretože to korene tohto pojmu a celkovo aj toho, čo by sme teda označili ako ľudácka ideológia, sú ešte v Rakúsko-Uhorsku. Áno, to je bod, to je moment, kedy sa zrodilo ľudáctvo, ktoré sa rozvinulo potom do podoby, s ktorou si ho väčšina ľudí spája počas toho slovenského štátu. A povedzme aj konkrétne spomeňme politickú stranu, pretože ľudáctvo je v podstate taká časť názvu Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. No, ona sa nevolala vždy Hlinkova, najskôr sa volala Slovenská ľudová strana a dokonca ešte predtým sa volala iba Katolícka ľudová strana. A tu už sa zase dostávame k ďalšiemu takému pilieru tej ľudáckej ideológie, keď povieme, že Katolícka ľudová strana, alebo to bola Uhorská strana, teda ešte pred vznikom Československa, ktorá reprezentovala istú politiku, bola to strana protestu, aj to je dôležité spomenúť, opozície voči vtedajšej vláde uhorskej, ktorá sa označovala za liberálnu, aj keď to samozrejme je na dlhú diskusiu, čo vtedy liberalizmus znamenal, to samozrejme nespájať s dnešnými nejakými nálepkami ultraliberalizmu a progresivizmu a tak ďalej, to má trochu iné historické korene, ale tieto vlády sa pokúsili cirkvám, a tam samozrejme katolícka cirkev bola najväčšia, zasiahnuť do ich stáročných kompetencií a tým vyvolali túto vlnu. Hej, tam šlo o také tie tradičné domény, kde katolícka cirkev mala svoje práva, to je uzatváranie manželstiev, matriky, vedenie evidencie o tom, kto sa kedy narodí, kde, komu a tak ďalej. Takisto školská politika, kde na školách do veľkej miery to boli cirkevné školy a tak ďalej. Potom prišiel uhorský štát na prelome 19. a 20. storočia a povedal, nie, toto je oblasť, ktorá je pod dohľadom štátu, cirkev sa musí stiahnuť do iných svojich pozícií, ktoré má vyhradené. Na základe tohto prišiel veľký protest, vznikla politická strana, ktorá chcela toto anulovať, zvrátiť túto legislatívu, ktorá toto spravila a v nej sa angažovalo množstvo katolíckych kňazov. Lebo však tá inteligencia v Uhorsku, v Hornom Uhorsku, bola predovšetkým na vidieku, bola do veľkej miery reprezentovaná klérom, teda katolíckymi kňazmi. A tak sa dostali k tomu aj Slováci, tak sa k tomu dostali kňazi, ktorí potom sa teda ale rozišli so svojou materskou stranou, ako náhle tá sa vzdala svojho starého programu, to tu nejdem celé teraz vysvetľovať, založili vlastnú odnož, ktorá už nebola vyslovene o cirkevnej politike, ale aj o nacionalizme. Hej? Že tam už bola dôležitý pilier, druhý, v podstate sú dva, a to sa ťahá s ľudáctvom až do konca,
náboženstvo alebo cirkevná politika, pretože to je katolícka politika, to nie je nejaká všeobecne kresťanská politika, a slovenský nacionalizmus. Pred prvou svetovou vojnou sa podarilo konštituovať dokonca oficiálne aj Slovenskú ľudovú stranu. Už vtedy bol tam jedným z najdôležitejších aktérov Andrej Hlinka, ktorý potom po prvej svetovej vojne už v demokratických podmienkach Československa túto stranu znovu založil, vybudoval a stala sa z nej v podstate najsilnejšia politická sila na Slovensku. Nie v celoštátnom rámci, ktorý bol vtedy dôležitý, to nebola federácia, to bol unitárny štát, čiže v Prahe, v Československom parlamente to bola relatívne malá marginálna strana, zatiaľ čo na Slovensku mala za sebou 1/3 voličov. V tejto dobe sa dá povedať, že ten prvok, alebo ten jeden pilier, ako to poviem, ten nacionalizmus začína viac vystupovať do popredia, pretože tá politika a ideológia ľudovej strany zdôrazňuje ten nacionálny moment oveľa silnejšie alebo častejšie. Nikdy sa to samozrejme nedá úplne oddeliť, vždy to tam hrá ten konfesionálny, cirkevný moment dôležitú úlohu, ale požiadavka autonómie voči Prahe je vlastne to najsilnejšie heslo, najčastejšie znášané množstve príležitostí, odvolávanie sa na Pittsburghskú dohodu, kde to akože údajne tvrdilo sa vtedy, bolo zakotvené, že nový štát československý sa má v podstate federalizovať, alebo teda aspoň priznať autonómiu, dokonca pre Podkarpatskú Rus, lebo však to bola tiež súčasť Československa, to bolo aj zakotvené ústavne, že v nejakom momente, kedy nikto nevedel, tá autonómia sa má realizovať. V prípade Slovenska to nebolo nikde takto ústavnoprávne zakotvené, ale teda odvolávanie sa na tú Pittsburghskú dohodu slúžilo na to, aby tí ľudáci to neustále voči Prahe znášali. Tak toto bola situácia za Prvej republiky. Tá strana sa v podstate vyvíjala ako konfesionálna, konzervatívna strana v takom svojom jadre, ale v tých 30. rokoch, v tom, ako sa niekedy hovorí, druhom polčase tej Československej, prvej Československej republiky, začína dorastať aj nová mladá generácia, ktorá už v tej zmenenej Európe v roku 33 sa uchopil moc, alebo teda odovzdali moc elity vtedajšie v Nemecku Hitlerovi. Zmení sa razom geopolitická situácia a ten radikalizmus sa prejavuje samozrejme aj v slovenskom kontexte. Je tam taká mladá generácia, ktorá teda sa ako dištancuje napríklad od fašizmu, ako komunisti slovenských radi označovali za fašistov už vtedy. Oni sa od toho dištancujú, ale napriek tomu sú tam mnohé styčné body, ktoré potom po roku 38, to je ďalší medzník, keď sa rozbilo Hitler rozbil Československo. Na Slovensku sa konečne vyhlásila autonómia, aj teda ale Československý parlament to odsúhlasil. A ten radikalizmus v tomto momente začína vystupovať do popredia, pretože jediný garant tohto bolo práve nacistické Nemecko, ktoré dávalo najavo, takisto zo slovenskej strany prichádzali signály, že Slovensko je pripravené sa podieľať na politike nacistického Nemecka v mnohých smeroch, v židovskej otázke takzvanej, ale aj v iných samozrejme zahranično-politické orientácii ako takej. Takže keď potom prišiel ultimátum z Berlína vyhlásiť samostatný štát, v skutočnosti satelit nacistického Nemecka, tak sa to nejak zrealizovalo bez nejakých veľkých, síce ani bez veľkých fanfár, ale ani nejakého veľkého protestu. No a potom nastáva už zase ďalšia fáza samozrejme vo vývine toho ľudáctva, keď sa to začína štiepiť, to radikálne krídlo
chce stále viac, chce užšiu spoluprácu s Nemeckom aj v ideologickej oblasti, s tým fašistickým režimom v Nemecku. To takzvané umiernené, k tomu sa možno ešte dostajeme, k týmto takýmto pomôckam pojmovým, že čo sú radikáli, čo sú umiernení. Tí ako keby chceli ten konzervativizmus pôvodný nejakým spôsobom zachrániť. Potom, keď príde ďalší, druhý krok, nátlak Nemecka po tzv. Salzburských rokovaniach, budeme mať za chvíľku výročie, či sa o tom bude hovoriť, som celkom zvedavý. Prichádza nová fáza, keď teda Nemci dali najavo, že tá umiernenosť im celkom nevyhovuje, tak tí radikáli sú zrazu na koni. A na to reagujú aj umiernení a v podstate sa to Slovensko fašizuje minimálne v niektorých rovinách, v rovine ideológie, propagandy jednoznačne, ale aj v rovine antisemitizmu. Ale dalo by sa nájsť aj viacero styčných bodov. No a toto ale tiež netrvá, to sa označuje väčšinou tým pojmom slovenský národný socializmus. To slovo fašizmus bolo v tej československej politike vyhradené inej strane československej, teda českej do veľkej miery. Tu sa nikdy, ako nejak na sam označenie samých seba, to tí ľudáci nikdy nejakým spôsobom nepestovali. Skôr sa teda hovorilo o tomto národnom socializme, o tom sa môžeme tiež potom ďalej baviť, že čo vlastne si pod tým máme predstavovať. Ale toto tiež netrvalo večne v úvodzovkách, ale teda ani do konca toho režimu. V momente, keď sa teda to Tisovo krídlo, tak toto nazvem, nebudem teraz hovoriť o umiernených, Tisovo krídlo to nazvem, pretože ten prezident Tiso vtedajší už dokázal presadiť voči tým aktérom, ktorí teda boli otvorene pronemeckí a radikalizovali sa. Tak vtedy znovu ten slovenský národný socializmus ako keby začínal alebo sa pomaly vyparoval, alebo ako by som to znázornil a v podstate zostal nejaký ten taký ľudácky moment tam, ale už samozrejme nie ten, ktorý bol pôvodne, vôbec nie ten, ktorý bol kedysi za Uhorska, ani ten konzervatívny za Prvej republiky, ale vznikalo niečo nové. Niečo nové, čo podľa mňa teda ani z nejakých takých tých ideologicko-historických pozícií stále nie je dostatočne preskúmané. Takže možno toto by som tak ako na úvod povedal. Ďakujem pekne, že si to načrtol aj ten historický vývoj. Ja sa vrátim k jednej veci ešte z toho uhorského ľudáctva, ak dovolíš teda. Veľmi ma zaujalo, lebo myslím si, že v prípade, že ty hovoríš, že išlo o čisto ako konfesionálnu katolickú stranu, od začiatku sa tak profilovala aj voči vláde v Budapešti, tak určite si títo ľudia museli klásť akoby takú otázku lojality. Že na jednej strane máš tú svetoštefánsku tradíciu, Habsburgovskú dynastiu, ktorá aj po vyrovnaní ostáva silným symbolom ako zjednotenia krajiny. A teda je akoby, že implementáciou politického katolicizmu a zároveň ty sa pokúšaš ako katolický nacionalista vyhraňovať voči katolíckej politickej reprezentácii. Ako to títo ľudia vlastne dokázali spracovať? Lebo to podľa nie je úplne jednoduchá vec, že vyhraňovať sa voči svetoštefánskej korune, voči Habsburgovskej dynastii, ale z pozície nie osvietenca alebo protestantov, ale z pozície ako katolických nacionalistov. Áno, no to je samozrejme veľmi, veľmi zaujímavá vec. A tiež podľa mňa to nemáme ešte tak úplne vyriešené, spracované, že čo vlastne, ako kto si myslel. Pretože keď tá strana vznikala, to bolo ešte 90. roky, 19. storočia, to bolo obdobie v Uhorsku, keď to sa tak bežne označuje ako maďarizácia, alebo taká zvýšená maďarizácia, alebo ako. Keď v podstate ten uhorský establishment sa rozhodol z toho mnohonárodného, národnostného uhorská štátu urobiť jednorečový. To samozrejme bola taká vízia, ale realita bola
komplikovanejšia, to bol v podstate agrárny štát, ako okrem niektorých takých, samozrejme Budapešť a niektorých takých mestských centier, napríklad aj tu okolo Bratislavy, to bol v podstate agrárny štát s obyvateľmi, ktorí žili ešte ako v predmoderných podmienkach a tam sa to tak nalinajkovať nedalo, ako dali sa tam, možno robili sa aj škôlky, že už malé deti v škôlke chceli učiť maďarsky a tak, ale nešlo to veľmi, no, nedarilo sa im to až tak, ale to bola vízia, hej, a táto vízia bola súčasťou toho takého uhorského liberalizmu. Čiže to sa nedá oddeliť toho, čo robili voči cirkvám, ako politiku. To bol jeden balík. A voči tomu sa vymedzovali také opozičné skupiny, hej, akože tí slovenskí alebo aj srbskí nacionalisti, ale aj teda klérus, nižší klérus, ktorý bol takým nositeľom toho politického katolicizmu. A pre mnohých to splývalo, hej? Že my sme uhorskí katolíci, samozrejme Svetoštefanská koruna je, to je čo integruje, čo nás zjednocuje, ale hovorím slovensky. Hej? Bol taký farár jeden na Gemeri, o ktorom som písal, bol vášnivý antisemita. A ten bol pri počiatkoch tej strany ľudovej veľmi aktívny. Hej? Ale tá strana ale nikdy nevravela, že Slovákom dá autonómiu. To sa nikdy, ako jediné, čo sľubovali, že budú dodržovať už existujúci národnostný zákon, ktorý Slovákom a iným nemaďarským národnostiam dovoloval v súkromnom styku používať ich vlastné jazyky, ale nie ako kolektív. A voči tomuto protestovali takíto kňazi. Ale on mal uhorskú identitu. Pre ňo to nebol rozpor mať uhorskú identitu katolícku a slovenský materinský jazyk. Takže... Hej. Čiže v tom čase, akoby, že tá požiadavka nejakéhosi, že rozbitia Uhorska alebo vyčlenenia sa autonomistického, to vôbec nefiguruje, hej? V tej najstaršej katolíckej ľudovej strane. Nie, to vôbec nie. Oni sú loajálni akoby voči integrite, hej, aj voči štátosprávnemu usporiadaniu, ale požadujú rešpektovať toto. Hej. Takíto kňazi, ako tento Andrej Rojko sa volal, tí si mysleli, že tá ľudová strana je práve tým, že je tak silne konfesionálna, integrujúca a voči antiliberálna aj, a teda voči tým modernizačným novotám, že to je záruka toho, že bude dodržiavať aj takéto vlastne predmoderné identity. Hej? Lebo ako tá modernizácia v tom oficiálnom ponímaní znamenala, že štát napríklad bude viesť tie matriky a zároveň, že všetky školy budú po maďarsky. Takže pre nich to bol jeden balík. No, jasne. Ale išlo tam aj o nejaké peniaze? Tam prichádzali ako cirkvi o nejaké príjmy z toho vedenia matrik, že bral im štát vlastne akúsi rentu skrytú, ktorá vyplývala možno z takýchto administratívnych výkonov a úkonov, alebo nie? To ešte nie. To cirkev bola vtedy ešte veľký ako latifundista, majetky a tak. To ešte nebolo na programe. To bola kultúrna záležitosť. Je tu jeden aj historik, britský historik, ktorý napísal, nedávno vyšla knižka o tom, hlavne o tých začiatkoch tej ľudovej strany a ten používa to dnes toľko skloňované slovo kultúrna vojna. A on teda vraví, že toto je v základe celého ľudáctva, že ako symbolická politika, hej, že ten liberalizmus útočí na našu identitu katolícku, na naše tradície a to je problém. A on to dokonca aj tvrdí, že to pokračuje ďalej, ale pri zrode sa to dá naozaj asi takto aj povedať. Milo, vrátim sa k tomu úvodu, keď si robil tú peknú etymológiu demos populos, náväznosť na preklad slova ľud a akým spôsobom sa používal vtedy. Predsa len existujú konzervatívne sily dnes v Európe, ktoré takisto hovoria, že sú ľud niečo, ale hovoria, že sú ľudovci. Že sú ľudovci, sú to väčšinou konzervatívne kresťanské strany, predovšetkým teda z Bavorska, z Nemecka. A oni sa označujú za ľudovecké alebo ľudové strany, majú väčšinu v Európskom parlamente, sú to konzervatívne, jasne konfesionálne strany a my používame na označenie ľudákov ľudáci, čiže nie ľudovci, ale ľudáci. Vieš vysvetliť, ako sa
Oni asi pravdepodobne chceli byť ľudovcami, nie? Na začiatku kdesi, alebo boli by bývali ľudovcami. Ako sa z nich stali ľudáci? Lebo mne to vždy znelo veľmi pejoratívne, že to je taký ľudák, hej? Tak skús to vysvetliť, že prečo sa nestali ľudovcami, ale ostali ľudákmi? No, v podstate je to jednoduché, nemusím veľa okolo toho hovoriť. Ľudovedstvo bolo obsadené v Československu. Existovala Československá strana Lidová, ktorá pôsobila aj na Slovensku od roku 1925. Sa rozišli definitívne. Najskôr chceli ísť spolu českí lidovci s ľudákmi, ale vzhľadom na ten slovenský nacionalizmus katolícky to nefungovalo a od roku 1925 v tých voľbách, to boli druhé voľby, vystúpila na Slovensku tá česká alebo československá strana. A vtedy sa teda ľudáci rozhodli, aby sa odlíšili, nazývať sa, že Hlinková slovenská ľudová strana. A od toho momentu v podstate už nikdy sa nezblížili viac. Takže táto pozícia bola obsadená a tým pádom ľudáci sa vyhraňovali voči nej a dostávali sa aj do mnohých zložitých situácií. To je novotvar, nie? Jazykový, akoby, že oni to slovo vymysleli de facto. Áno, ale to slovo je ešte staršie, to je také, je trošku zvláštne, to slovo je staršie, to nevzniklo až po tom roku 1925, ale vtedy sa to začalo zdôrazňovať, aby sa odlíšili od toho českého ľudovedstva. Alebo ľudovedstva. Ľudovedstva. Milo, ty si spomenul, že možno, že to nie je úplne len taká naša vec, tak tie konzervatívno-nacionalistické strany alebo konzervatívno-nacionalisticko-katolícke strany boli v Európe pomerne rozšírené. V tomto zmysle to nebola žiadna novinka. Naozaj boli naprieč kontinentom a ty si teda povedal, že vlastne tá reakcia akoby na tú modernizáciu celkovú kontinentu je zrejme tým motivom, prečo tieto strany vznikali, pretože všade tie modernizačné vlády alebo pokusy narážali na akýsi odpor. Ale skús mi prosím ťa povedať, že prečo teda vzniká takáto menej alebo viac organizovaná fronda vlastne cez celú Európu voči takým veciam, ktoré my dnes považujeme vlastne naozaj za prínos. Hej? Akoby, že vedenie matrík a rôzne iné služby, ktoré ti štát ponúka, že môžeš mať manželstvo. V čom to je, že ja asi teda tuším, že v čom to je, ale chcel by som od teba ako historika počuť, že o čo tam ide? No to je, ako teraz sa zase presunieme od toho nacionalizmu k tomu druhému pilieru, alebo prvému vlastne, ako keď to je chronologicky, tak to bol prvý. A to je tá cirkevná katolícka politika a to súvisí s pozíciou katolíckej cirkvi v meniacom sa modernom svete v 19. storočí, keď sa viac menej tam pápež aj nedobrovoľne stal zajacom nového talianského štátu vo Vatikáne, kedy si bol pápežský štát, ktorý mal vlastnil polovicu Apeninského poloostrova, to všetko sa zredukovalo, zostal naozaj ten okrsok. Tam je taký jeden z tých rímskych pahorkov, sa volá Vatikán. Kvôli tomu hovoríme o Vatikáne. A v podstate sú to tie záhrady okolo chrámu svätého Petra. No a to bol ale až koniec toho procesu. Tí pápeži aj v 19. storočí sa voči tej moderne veľmi vyhraňovali, trvali na tých svojich starých tradíciách, dogmách. Pius IX sa vyhlásil za neomylného aj na prvom Vatikánskom a tak ďalej. Odsudzovali všetky novoty. Až neskôr, a práve v tomto období nie je to náhoda, keď vznikajú tieto strany, objavujú napríklad sociálnu politiku. To najväčší problém európsky bola sociálna politika, ako proletarizácia más, to není žiadny marxizmus, to proste naozaj bolo tak. A toto oni, to, že sa ako politicky mobilizoval proletariát pod zástavami sekulárnych, často antiklerikálnych socialistických strán, ako pápeži nemohli nejak zvládnuť, rozchodiť, tak úvodzovka, aby som to povedal. A tým pádom sa naozaj proti osvietensky dokonca začali
vyvíjať a vydávajú rozličné encykliky a tak ďalej proti osvietencom, slobodomurárom a holdovali takému konšpiračnému mysleniu. No musíme to povedať, naozaj to bolo tak, ako, že často sa rozlišuje medzi tradičným antijudaizmom a moderným antisemitizmom. No ale ten moderný antisemitizmus je o konšpiráciách a na tom sa podielali aj teda v 19. storočí aj cirkevné katolícke kruhy. Takže vidieť, že oni sa do tej modernizácie dostali, ale hľadali si v nej miesto. A často to bola taká protestná, opozičná, až vyslovene, až taká zatvrdlá a tvrdohlavá pozícia. No a keď niečo takýto postoj je pri kolíske politických hnutí, tak potom to môže vyústiť naozaj do zvláštnych syntéz a takých mixov všelijakých. Lebo ty si to veľmi pekne premostil, ten vznik uhorskej ľudáckej strany, začínajúcej do československého prostredia, ale Československo takisto my vnímame ako veľký modernizačný a stabilizačný moment v strednej Európe. Tak by som chcel možno počuť od teba, že či takisto tá reakcia ľudákov slovenských vlastne nie je akože koherentná smerom k Československu, že ho začnú, najskôr ho podporia samozrejme, hej, lebo je tam tá známa veta, že tisícročné Maďarstvo s Maďarmi nevyšlo, ideme do niečoho iného, ale zároveň okamžite začínajú tú republiku vlastne ako podrývať, hej, rôznymi vecami. A teraz je to takisto tá ako antimoderná reakcia, že oni takisto vnímajú Československo, to Masarykovsko, Štefánikovské, moderné Československo ako niečo, čo ohrozuje ich čo? Nacionalizmus alebo klerikalizmus? Alebo v čom je problém? No oboje, ako nacionalizmus a klerikalizmus. To bol vlastne pre nich, oni boli kresťanskí, katolíckí nacionalisti a to ako ten štát už v osobe symbolickej prezidenta Masaryka stelesňoval nejaký antiklerikálny moment, pretože však to sa teraz zase diskutoval, Mariánsky stĺb v Prahe na námestí znovu postavili. To stalo pri zrode a to bola symbolická politika. Ako ten starý režim rakúsko-uhorský bol vnímaný ako klerikálny. Hej? Oni si hľadali miesto, tí ľudáci tam. Oni si tam hľadali miesto, oni neboli. A to je taký problém, že by sme museli dlho diskutovať o tom, čo to znamená byť antimoderný. Lebo to nemusí znamenať odmietanie moderný, ale byť inak moderný. A to je to práve, čo oni chceli. No ale to je, akoby, to je tá otázka, ktorú tu máme dodnes na stole, nie? Že čo je to vlastne antimoderná, čo je to antiosvietenstvo, čo sú to konzervatívne strany. Ale toto asi nie je teraz akoby platforma na to. Ja sa predsa len vrátim k tým iným zdrojom, o ktorých ty si rozprával. Pomenoval si ten uhorský zdroj. Ja by som chcel vedieť, že či napríklad slovenskí ľudáci v tom období, keď sa stanú nosnou politickou silou v slovenskom prostredí, majú aj iné inšpirácie. Neskôr si spomenul aj u radikálov národný socializmus nemecký, ale je tam ešte niečo, lebo ja viem, že je tam taký chorvátsky akoby kňaz alebo jeho učenie, ktorý výrazne akoby, že ovplyvňuje časť tých ľudáckých ideológov, nechcem ich nazývať mysliteľmi, tak skúsa tom povedať, že aké boli ešte tie ďalšie zdroje toho ľudáctva? Zdroje. Ako, ťažko povedať, že čo sú zdroje. Inšpirácie. Inšpirácie je možno lepšie slovo. A zase sa dostajeme k tomu, aká je tá historická realita, ktorá je mnohoraká, mnohovrstevná. Boli prúdy medzi ľudákmi, ktoré hľadali do Polska napríklad. Karol Sidor to bol taký chránenec Hlinkov, Hlinka si ho vychoval a viac menej aj vyzeralo, že bude jeho nástupca, potom prehral s Tisom ten boj. A ten bol ako polonofil, sa to vravelo, že ten hľadal do Polska a pre neho ten polský systém, režim, nedemokratický samozrejme, lebo však v Polsku bola diktatúra, áno, a potom aj iných, ale to bol nedemokratický režim a to jemu až tak nevadilo. Bolo dôležité, že tá katolická identita alebo nacionálno-katolícka je v popredí a to bolo rozhodujúce. To chcel svojím spôsobom inaugurovať aj na Slovensku. Takéto inšpirácie by sme našli, ako vnímali napríklad, čo sa deje
V Taliansku samozrejme, kto to nevnímal, však to bola téma v 20. rokoch, ako to všetci sledovali, to už si musíme uvedomiť, že to je obdobie s verejnou mienkou. To už naozaj existuje niečo ako verejná mienka, ako nie ešte cez médiá dnešného typu, skôr noviny, ale tie noviny teda boli množstvo v obrovských nákladoch a ľudia čítali, ako tá gramotnosť sa zvyšovala, to bol rozdiel pri tom Uhorsku a vedeli, čo sa deje. No a do Talianska samozrejme hľadeli a boli aj, zase bol iný aktér v rámci ľudákov, tiež zhodou okolností Hlinkov protežant Vojtech Tuka, čo bol neskôr taký symbol a dodnes je toho kolaboranta, zradcu, často sa kladie voči Tisovi, hej. A ten pozeral do toho Talianska, ten sa pokúsil už v 20. rokoch na Slovensku vybudovať takú polovojenskú organizáciu, ktorá sa podobné uniformy zvolila ako tí talianskí skvadristi, ako tí talianskí fašisti, tie polovojenské jednotky, čo pochodovali v tých čiernych košeliach. Vybudoval tzv. Rodobranu, už ten názov to hovorí, ako obraňuje rod, ale ten rod to môžeme dokonca aj rasovo definovať. Hej, to je taký naozaj prvý pokus ako fašizmus etablovať na Slovensku a množstvo z tých politikov, ktorí neskôr potom boli pronemeckí radikáli, boli socializovaní v Rodobrane. Hej? Alexander Mach je minister vnútra. To boli takí bránci, hej, vtedajší vlastne. No tak to boli tí prví slovenskí bránci, ale mali aj evanjelici takéto skupiny, tí junáci sa volali. Hmm. Ale samozrejme evanjelikov bolo málo, to nemalo taký reálny dosah potom. A teda tie katolícke, bo Rodobrana bola samozrejme katolícka, keďže bola v rámci alebo na okraji, povedzme, tej Hlinkovej strany. Hmm. A teda ten Tuka to vyslovene ako jednoznačne sa pokúsil ako fašizmus tu už v 20. rokoch presadiť. Takže to je asi ďalší úplne iný vplyv. Zaujímavé. Ale zároveň si spomenul, že už komunisti vtedajší ich nazývali ako fašistami a že oni sa voči tomu vyhraňovali. Prečo vlastne sa voči tomu vyhraňovali? No pretože už to bola vtedy politická nadávka. Ako, už vtedy to bola nadávka. To musíme povedať, keď to bolo, lebo 20. roky Rodobrana, tam ešte fašizmus nebol politická nadávka, alebo aspoň nie do tej miery ako potom. Ale toto, o čom som hovoril, to už je druhá polovica 30. rokov a tam dochádza okrem toho samozrejme najdôležitejšieho, že Hitler sa dostal k moci v Nemecku, čím vznikol druhý, oveľa silnejší fašistický režim. Samozrejme, Nemecko malo iný ekonomický potenciál ako Taliansko už vtedy. Ale nebolo to jediný dôležitý moment. Ako taký na symbolickej rovine ešte dôležitejší, teda reálny, ale aj symbolickým dosahom bola občianska vojna v Španielsku, ktorá polarizovala už tú európsku verejnú mienku na dva tábory. A keďže v Sovietskom zväze sa tiež čosi zmenilo, pripustili spoluprácu s antifašistickými silami, tak to slovo fašizmus sa zrazu dostalo do popredia, hej, a označovalo zlo, tak ako dneska. Hej, dovtedy to tak nebolo, vlastne až potom po občianskej vojne v Španielsku a potom obrate v Sovietskom zväze, dovtedy Stalin odmietal akékoľvek spoluprácu s nikým. Pre ňo boli napríklad sociálni demokrati, boli pre Stalina sociálfašisti. A to bol taký pojem tiež, že sociálfašisti, ako iná ľavicová strana, ktorá nebola radikálna, tu označovali za sociálfašistov. Ale v súvislosti s tou občianskou vojnou, alebo už teda hlavne po Hitlerovom nástupe v moci, sa rozhodli pre obrat, to sa volalo, že politika ľudového frontu, znovu tu máme ten ľud, kde sa spojili antifašistické sily. Že tam už zrazu mohli byť aj sociálni demokrati, nielen komunisti, mohli tam byť aj takí, čo by sme dneska povedali, alebo progresívci, vtedajší nejakí takí lavicoví liberáli a tak ďalej. A tí ako antifašisti vystupovali proti fašistom. A to ako samozrejme tí ľudáci, alebo tá časť ako vzdelanejšia, hlavne ich, nechcela, hej, byť na strane zla. Takže sa voči tomu vymedzovali. Aj keď reálne skôr pozerali do toho fašistického tábora, hľadali tam inšpiráciu. Čo ich vlastne na tom lákalo? Čo aj tzv. Tí, si to spomenul, že boli že radikáli a umiernení, ale predsa len, čo ich lákalo na tom, že ich všetky tie autoritatívne režimy vtedajšej Európy vlastne priťahovali? S výnimkou teda stalinského Ruska, voči čomu sa vymedzovali ako cez boj proti bolševizmu a
tieto veci. Že čo je tá vec, čo sa im na tom páčilo? No hlavne ten boj proti tomu bolševizmu. To najväčší strašiak hlavne katolických konzervatívcov v medzivojnovej Európe bol bolševizmus. Pretože bolševizmus bol naozaj nielen neznáboženský, ale protináboženský. To sa, vždy, keď spovedali bolševizmus, znamenalo vypalovanie kostolov, znásilňovanie mníšiek a tak ďalej. To pre nich bolo také ako červené súkno, že to bolo nepriateľ nad nepriateľom. A všetci, čo boli proti bolševizmu, boli nejakým spôsobom aj však spoločný nepriateľ spája. Hej. No a fašisti boli tiež proti bolševizmu, z iných pozícií ideologických, no ale stretli sa tam. Takže to je to. To je v prvom rade naozaj, nie že v prvom rade, to je skoro výlučne to, čo ich nejak posúvalo doprava. Keď sa to teda už naozaj polarizovalo na dva tábory pre a proti. Milo, ako sa prosím ťa voči ľudákom slovenským dokázali vymedzovať, nazvime to, že demokratické konzervatívne strany? Ak také boli ešte? No. To muselo byť veľmi asi zložité pre nich, nie? Ale ani pre tie české strany, českých politikov to až také zložité nebolo, pretože reálne nemali spojenca tí ľudáci. Mali 5% v celoštátnom meradle, alebo 6. Sem tam ich volali do vlády, ale dalo sa vládnuť aj bez nich. A oni, keď tam boli sociálni demokrati vo vláde, čo bolo často, tak vôbec nepotrebovali. A oni to vždy odbili tak nejak paternalisticky, hej, z tej pozície, jo, tí Slováci, no, že tak ako nevedia, musíme, vlastne Slováci sami nevedia, čo chcú a ako sa najlepšie k tomu dostať a my ich musíme nejak vychovávať. A taký Hlinka je, no, čo už, no, musíme to nejako prežiť, no. A to bol taký blahosklonný prístup. Oni sa nejak až tak veľmi neunúvali voči, ideologicky už vôbec nie voči tým ľudákom vymedzovať. Čo je ako tá najzvláštnejšia vec, ktorá sa stala súčasťou toho ľudáckého myslenia, ktorá vlastne, akoby, že nazvime, že akože poruchou v programe, hej, že ktorá by vlastne bez toho nemusela by tam byť a dostala sa tam, že je to ten príklon ako k nacizmu, alebo k fašizmu, alebo... Lebo oni sa pretransformovali z takej nejakej klasickej, konfesionálnej, katolíckej, nacionalistickej strany, ktorých ale bolo veľmi veľa v Európe. Ako od Írska proste, cez Nemecko, boli všade takéto strany. A nie zo všetkých sa stali ako spojenci Hitlera a Mussoliniho. Tak čo je v tom ľudáctve to, čo z nich urobilo spojencov? Ja si myslím, že hlavný moment je ten, že boli najväčší na Slovensku, že to bola suverénne najsilnejšia strana. A v tom slovenskom kontexte vlastne nemala takého protihráča na rovnakej úrovni. Tým pádom mala v podstate monopol. V tých krízových zahranično-politických krízach sa k nej pridali aj časti iných pravicových strán, ako agrárnikov. To bol asi hlavný moment, prečo sa to stalo. Ale na druhej strane, ako v Nemecku úplne iná situácia, katolíci v Nemecku, hej, menšina. Väčšina protestanti, menšina katolíci, strana, ktorá bola konfesionálna, volala sa Centrum, už ten názov hovorí, že je v strede, ale v podstate tiež konzervatívna. Ale napriek tomu balansovala a bola súčasťou demokratických vlád a tým pádom sa zaviazala, hej, že bez nich sa nedalo vládnuť v Nemecku. Vládni sociálni demokrati, katolické centrum plus časť ešte nejakých iných demokratov. No a tam sa samozrejme vmanévrovali, možno, že to niektorí nechceli, tí katolíckí politici, sa vmanévrovali do takéhoto niečoho a potom, keď Hitler bol čoraz silnejší, tak aj tam sa zmenila situácia a boli pokusy na začiatku, v tom roku 1933, naozaj boli pokusy ten katolicizmus nejak s tým nacizmom zmieriť, hej, aby si aspoň nešli do vlasov, keď už aj nebudú na jednej lodi ideologicky. Uzavrel sa konkordát, teda tá medzištátna zmluva medzi Vatikánom
a Nemeckom, čo sa demokratickým vládam nepodarilo, ne? Takže Vatikán to vnímal tiež, že je to nejaký ústup, ústretový krok. No ale potom sa veľmi rýchlo ukázalo, že tá ideológia toho nacizmu ako s katolicizmom sa neznesie a začali sa tam riešiť nejaké politické procesy proti kňazom a tak. A tým pádom sa nejak tieto nádeje časti tých konzervatívnych, radikálnejších krúhov katolických nenaplní. Ale vidíme, že ten kontext rozhodol. Tento bola malá strana, ktorá bola demokraticky orientovaná dlho a potom to už nešlo. Na Slovensku úplne iná situácia. Len, akože, ja, vieš, narážam na to, čo ty si povedal, že však Hitler je pomerne známy aj ako antiklerikál vo svojich pôvodných. On dokonca katolíckej cirkvi prisudzuje akoby, že zodpovednosť za podobu starého sveta, ktorý on prišiel zboriť a postaviť nový. Potom z oportunistických dôvodov si robí spojencov aj medzi katolíckymi autokratmi, nazvime ich, ale nedá sa teda hovoriť o nejakom výraznom katolíckom spojenectve v Nemecku, ale ani v Španielsku, ani v Portugalsku, ani v Taliansku. Naopak sú to protestanti oficiálni, ktorí kolaborujú významne s Hitlerom, ktorí urobia nemeckú cirkev a idú mu po ruke, ale napriek tomu on ostáva akoby že garantom katolíckeho nacionálneho režimu. A to je vlastne jedna z tých vecí, ktorá dodnes mne sa zdá nepochopiteľnou, prečo nacionalistickí klerikálni katolíci na Slovensku považujú vlastne človeka, ktorý cirkvo opovrhoval, bol 10 rokov v kuse na amfetamíne No, o tom nikto nevedel, samozrejme. Hej, to samozrejme, že nevedeli, ale teda my to dnes vieme. A všeobecne, akoby, že mal veľké tendencie k nejakému neopohanstvu germánskému. Že napriek tomu, on je považovaný za kultúrneho hrdinu, hej, alebo civilizačného hrdinu slovenských katolických nacionalistov. No, neviem, čím sa to dá vysvetliť. Dá sa to vysvetliť ilúziami, provinčnosťou. Tiso napríklad uveril tomu, že Tiso, podľa mňa Tiso osobne si Hitlera vážil. On si ho vážil ako garanta slovenskej štátnosti. On uveril tomu, že Hitler naozaj chce mať nejaké ostrovčeky takéto katolicko-slovanské, že mu to nevadí. Asi tomu uveril. Ja si to inak neviem vysvetliť, čítal som si tie jeho prejavy minulý rok všetky. To sa neustále opakuje. To nebolo raz, že Hitlerovi ďakoval za štát. To bolo neustále. Ale čo je za tým? No, za tým je buď ilúzia, alebo zatváranie očí pred realitou. Tam je aj viera v seba samého, svoju spasiteľskú úlohu, hej, že presvedčí o nemožnom aj seba samého niekto, keď chce, hej, lebo chce zostať v tej pozícii mocenskej. Je to množstvo faktorov a neviem, či to dá tak objektívne nejako rozhodnúť. Neviem. Ale vedeli, kto je. A boli to nebola realita, to nebola tiež nejaký monolit, že ja som napísal knihu, ktorá sa volá Klerofašisti, ale netvrdím, že ten režim bol klerofašistický. Teda, keby bol, tak by to bola teokracia, že cirkev by vládla. Ale to tak nebolo, samozrejme. Aj biskupský zbor tiež nebol jednotný, tam bol. Boli biskupy, ktorí to jasne videli a Hitler aj už v 39. Označovali za Nabukedenazera zo starého zákona. Takže bol tam zase Vojtašák, ktorý zatváral oči a bol antisemita tvrdý. Ale tiež si nemyslím, že keby sa ho takto rovno, ako sa my rozprávame, niekto spýtal, že by povedal, že nacizmus ako ideológia v poriadku. Nemyslím si to. Len si vytvoril nejakú takú, nejak sám seba oslepil a zaslepil a povedal si, že my sa zväzieme spolu s nimi. Hej? Oni nám dajú ten priestor, oni nám to slúbili, my im veríme a my sa s nimi zväzieme a vybudujeme tú našu katolicko-nacionálnu komunitu. Republiku. Alebo no, nie republiku, nie. No nie republiku. Štát. Štát, nie republiku. Bez Židov. Lebo to je asi najbolestivejšia vlastne vec tejto ľudáckej ideológie. Kedy sa oni stávajú otvorene antisemickou stranou? No, v tom zmysle, že stranou. Nikdy to, Nutím, no, nikdy to nemali takto v programe. Ako majú, myslím, že
v jednom z tých programov sa to nejak niekde niečo naznačuje. Často sú tam také zástupné veci, že sme proti úžerníkom. To bol starý program ešte z Uhorska, jasné, že mysleli Židov. Ale otvorene ten režim, by som povedal, že ani nie je strana, alebo viem aj presne, kedy strana, ale ešte skôr, ako sa strana stala antisemickou, sa stal režim antisemickým. A to bolo v podstate okamžite po vyhlásení autonómie, už ten autonómny režim v 38. nie len preto, že dal vysídliť množstvo Židov na maďarské územie, ale už aj preto, že zriadili komisiu na riešenie židovskej otázky, že už vypracovávali definície, kto je Žid, kto nie je Žid, už pred vznikom slovenského štátu. A strana sa stala, to viem presne, kedy sa stala strana antisemickou, a vtedy, keď sa v tých štatútoch strany objavilo, že členom strany nesmie byť Žid. A to bolo v roku 42, už po tých deportáciách prijali nový zákon o Hlinkovej strane, ako štátostrane, kde aj tí sa vyhlásili za vodcu oficiálne. A medzi iným je tam jeden paragraf, že Žid, teda vtedy rasisticky definovaný, už nesmie byť členom Hlinkovej ľudovej strany. Ale ten starý antisemitizmus, takzvaný taký ekonomický, proti úžerníkom a kapitalistom, to tú stranu sprevádzalo od začiatku. Také, že od ešte tej uhorskej... Áno, ten dokonca stál pri... Liberáli boli Židia. Áno, ten stál pri vzniku. Ten stál pri vzniku celej toho ľudáctva stál antisemitizmus, pretože to bola voľby v roku 1896, keď prvýkrát ľudová strana vystúpila vo voľbách vôbec, tak celá propaganda, predvolebný boj bol čistý antisemitizmus. To máme aj slovenské verzie všelijakých obrázkových časopisov, karikatúry, kde nebolo nič iné. Čistý antisemitizmus. Takže to bolo pri zrode, tak potom to niekedy v istých fázach utíchlo, ale nakoniec sa to vrátilo zase naspäť. Čiže taká veľmi, však je to veľmi významná črta ľudáctva. Poslednú otázku, Milo. Dnes, 30 rokov po 89., keď sme si mnohí mysleli, že posledný akí možno potomkovia tých exponentov ľudáckeho režimu dožívajú kdesi v Austráliách a v tých svetových kongresoch Slovákov a v takých tých pokutných akoby, že takzvaných krajanských spolkoch, ktoré vždy majú svoje sviatky práve 14. marca, hej, ako v Slovenskej záhrade na Floride aj tohto roku, aj minulý rok. Proste vždy to tak vyjde, hej, že to je 14. marca. Tak... Máš pocit, že tu je nejaká renesancia ako ľudáctva, alebo dajme tomu neoludáctvo, ktoré sa zjavuje ako nejaký nový typ politickej subkultúry alebo hnutie? Sú tu strany, ktoré na to nadväzujú, alebo si myslíš, že to je niečo, čo sledujeme dnes, je vlastne úplne niečo iné? Je tu renesancia. Musíme si to tiež ako to neoludáctvo trošku veľmi rýchlo priblížiť. A to je v podstate ľudácka emigrácia. To sú tí často mladí ešte aktéri z toho slovenského štátu, ktorí sa buď odišli ešte s Nemcami počas evakuácie, keď Nemci odchádzali, tak s nimi aj títo ľudáci odchádzali. Alebo potom emigrovali neskôr. A mnohí z nich to pestovali v tom, vrátili sa sem, žiaľ aj do dôležitých pozícií, ako napríklad na katolickú teologickú fakultu, kde učil históriu profesor Ďurica, ktorý novú generáciu nainfikoval tým. Žiaľ, je to tak. Nikto na to nedával pozor vtedy, nikto to asi nevedel ovplyvniť. Zvnútra cirkvi nejaký odpor voči tomu sa nezdvihol. Ale títo sú už preč, tí naozaj odchádzajú, tí sú nejakí veľmi starí, ktorí ešte dožívajú. Ale potom tu máme samozrejme novú stranu, o ktorej sa sporíme, či je fašistická, či nie je fašistická. Ona je fašistická, ale je taká zvláštne fašistická v tom zmysle, že sa vlastne veľká časť ako z jej vedúcich kádrov hlási, nie oficiálne, ale hlási k nacizmu, sú to vlastne neonacisti, a oficiálne sa hlásia ale k odkazu toho slovenského nacionálno-katolického fašizmu, ktorý je rešpektovateľnejší, hej, lebo k nacizmu sa nemôže žiadny súdny človek otvorene hlásiť.
Takže oni majú takúto dvojakú stratégiu, že na jednej strane sú to neonacisti, čak to vieme, z tých Facebooku hlavne, a na druhej strane sa skrývajú ako taký figový list majú za ten slovenský štát, o ktorom vedia, že u mnohých normálnych Slovákov je tá emócia, že si spájajú s niečím pozitívnom, ako to počujú od svojich rodičov, životná úroveň a tak ďalej, prvýkrát prezident náš vlastný a podobne. Známka. No, ale pre týchto neonacistov je to vyslovene figový list. Čiže opäť sme v tej situácii, že máme tak znamená, že dovnútra sú radikálmi, neonacistickými a navonok sú akože umiernenými ľudákmi. Hej? Tak by sme to mohli. Asi tak by som to. Milo, ďakujem pekne, že si prišiel do nášho kabinetu, ktorý sme pripravovali v spolupráci s vydavateľstvom Hadart. Tvoje knižky sú stále k dispozícii. Klerofašizmus mal, myslím, že aj dotlač, ak sa nemýlim. Mal, a bude tá nová kniha, bude tá kniha o tých potratoch, aj sa volá, že potraty. A podtitul je Dejiny slovanských kultúrnych vojen od Hlinku po Kufu. A bude to o kampaniach proti interrupciám, proti umelému prerušeniu tehotenstva, hlavne teda znovu v tých ľudáckych kruhoch, hlavne počas toho režimu slovenského štátu, ale pozerám sa tam aj na ten vývin, ktorý bol potom, a aj na to, ako sa o tom diskutuje dnes. Takže to bude za chvíľku novinka. Zrejme na jeseň, predpokladám, že? No, možno už v lete. A možno už v lete, dobre, tak nebudem hovoriť, že toto si kúpte na pláž, ale na pláž. Ďakujem pekne a pekné leto pre tých, čo nás už nebudete do jesene pozerať. Milo, ďakujem pekne. Ďakujem.